Nedávno sme pricestovali do španielskej Barcelóny, aby sme si prvýkrát vyskúšali novú generáciu najpredávanejšieho modelu od značky Mazda, čo je teda CX-5, mestský crossover alebo stredne veľké SUVčko. Opticky sa to možno nezdá, že je to nová generácia, tých zmien na karosérii nie je až tak veľa, skôr sa udiali v interiéri a na poli technológií. No a o chvíľočku si ju vyskúšame, pojazdíme a skúsime vám sprostredkovať nejaké prvé bezprostredné reakcie. Kitchen blind, coffee drip, and I don't mind. Phones on silent, no one texts, feels like peace. No. Vďaka väčšej karosérii mierne narastol aj priestor v interiéri. Ten sa ale, ako práve vidíte, zmenil dosť výrazne. Pre niekoho k lepšiemu, pre niekoho možno k trošku horšiemu. Každopádne teraz je interiér Mazdy CX-5 o mnoho taký jednoduchší, čistejší. Možno by sa dalo povedať, že aj modernejší, pretože využíva vlastne architektúru podobnú rôznym iným značkám v súčasnosti. Čo mne možno trošku prekáža, ale respektíve mi je to trochu ľúto, že zmizol ovládač, ktorým sa vlastne v starších Mazdách ovládal infotainment. Poznáte to, taký ten kruhový, podobný starším modelom od BMW. Ja som to mal veľmi rád, bohužiaľ je to teraz tak, že vlastne všetko sa ovláda cez tento 15,6 palcový dotykový displej centrálny. Jasné, je to voľba alebo vec preferencií. Osobne som naozaj mal radšej fyzické tlačidlá, dokonca Mazda svojho času v predchádzajúcej generácie mala aj veľmi pekné fyzické tlačidlá vlastne pod tou obrazovkou, takouto menšou, ktorá bola vtedy položená na vrchu palubnej dosky. Vyzeralo to za mňa viac tak komfortne a tak luxusnejšie. Toto je také, že áno, modernejšie, ale zároveň trochu to stratilo taký ten klasický charakter Mazdy. Už keď do tohto auta sadnete, možno na prvý pohľad ani neviete, v čom presne sedíte, lebo vyzerá to dosť podobne ako každé iné súčasné moderné SUVčko na trhu. Vidíte, že zmenil sa aj volant, taký ten pekný mazďacký s tými chromovanými ovládačmi tu už nie je. Mazda ho vymenila za takýto iný. Nemá vlastne v strede logo, má len nápis Mazda a aj tie ovládače vlastne na multimediálnom, teda multifunkčnom volante sú také skôr haptické, nie sú to tie pekné fyzické ovládače. Našťastie nie sú lesklé, takže vyzerá to lepšie, krajšie a aj sa to lepšie ovláda, ale takisto trošku škoda toho. No a samozrejme digitálny prístrojový štít po novom, čiže stratili sa nám tie pekné, klasické, také tie poloanalógové budíky, ktoré Mazda využívala a tiež sa mi svojho času veľmi páčili. No a už keď som pohľadom padol na volič automatickej prevodovky 6-stupňovej, tak musím povedať, že CX-5 v novej generácii bude mať k dispozícii už iba tento automat. S manuálnou prevodovkou sa už nepočíta. Nový multimediálny systém funguje na androidiackej platforme, je to systém od Google a zatiaľ, čo sme s kolegom najazdili pár kilometrov v okolí Barcelóny, tak vyzerá to celkom fajn, dá sa to jednoducho a rýchlo pochopiť princíp vlastne jeho ovládania. Tak uvidíme, čo to bude ďalej. Ideme to skúsiť pojazdiť, ideme sa s tým skúsiť pohrať a keď prídeme na niečo zaujímavé, tak sa znova prihlásim. Veľký uhol otvorenia zadných dverí, prakticky takmer do pravého uhla, čiže veľmi pohodlné a komfortné nastupovanie do druhého radu sedadiel, respektíve na zadné sedadlá. Čo sa týka priestrannosti, tak tu ten nárast dĺžky rázvoru cítiť. Predné sedadlá sú kvôli foteniu nastavené v takej nejakej štandardizovanej polohe. Vidíte, že ja tu mám miesta kráľovský, ale myslím, že aj vyšší ľudia si tu sadnú úplne do pohody, aj čo sa týka kolien, aj čo sa týka hlavy. Napriek tomu, že tu máme vlastne panoramické strešné okno. Pozerám, že vo výbave Homura máme aj vyhrievané zadné sedadlá a
Celkovo naozaj ten interiér pôsobí tak vzdušne, veľkoryso, priestorovo. V tomto smere naozaj novej Mazde CX-5 nie je čo vyčítať. No a tu sa už pozeráte aj na kufor, ktorý sa medzigeneračne takisto zväčšil. Po novom ponúka, myslím, 583 litrov, tak znie ten papierový údaj. Na prvý pohľad sa to ťažko porovnáva, museli by sme tu mať pristavenú aj staršiu Mazdu, aby sme to vedeli porovnať, ale myslím si, že na to, na čo toto auto má slúžiť, ako rodinné auto, ako také dennodenné presúvadlo, ktoré musí pohltiť aj batožinu, prípadne na nejakú rodinnú dovolenku v lete, tak je to úplne dostatočné. Ešte sa pozrieme, že čo je pod podlahou. Vidíme, že nejaký subwoofer a tak, ale nie je tu klasická dojazdová rezerva. Still I'm grinning like I want more. Čo sa týka pohonu, tak my vlastne počas prvých jazd testujeme alebo skúšame 2,5 litrový atmosférický motor v kombinácii s mild hybridom. Pohonná jednotka, ktorú Mazda využíva aj pri iných svojich modeloch, a v budúcnosti pribudne aj full hybridná verzia, čiže znova niečo pre ľudí, ktorí majú radi veľkoobjemové motory, aj keď teda v tomto prípade už aj s čiastočnou elektrifikáciou.